Muž asi 20 rokov zapletený do pouličnej prestrelky. Vášho syna ideme práve operovať. Pani doktorka, neoperujte ho. Mali by sme začať s chemoterapiou. Vypravený? Ak za domom neotehotnem, však je to nejaké znamenie. So mnou sa proste jednoducho nevzdáva. Budeme sa modliť, aby to bola benigná hyperplázia prostaty. Tvoj ex má nález na prostate a vôbec sa mi nepozdáva. Nemocnica. V útorok o 20.35 na Jojke.